Je tu ďalšia série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 7 napoved, 4x toľko bodov za správnu odpoveď. Najväčšia planéta Jupiter. Fiktívna vlajka. Vymeniť otázku. Baltské more je Atlantický oceán. Baktéria napadnutá vírusom. Bakteriofág. Osem krát 7 je 56 plus 6, 24 plus 7 je 31. Hlavnú ženskú rolu vo filme Notting Hill Julia Roberts. Štvorec Elko. Počka, to sú štyri takéto. Bielý trojuholník, ten nie je nikde. Hviezdy. Bielu. Medzinárodný deň žien, 8. marec. Šesť plus 3 je 9, plus 8 je 16, 17 plus 12. Jedna plus 2 sú 3. Na to 49 by som dal. Fínsko. Na 8, 6, 1, 8, 6, 1, 4, tam chýba. Dvojka, štvorka, peťka. 1, 3, 6. 1, 3, 6. Príliš rovné. 1, 6. To je taká dierka, jednotka. 2x3, 6x1, 6x3, 18x0 aj 0. Princípa jaja, 73. 71, princípa jaja. Tady som mal 6 rokov. 71. Jaja, 6 rokov. Takže bude to trojuholník iného tvaru, takže C-čko. Kozmetiku. Český Krumlový, Český kraj. Bono, Vox. Ostro, Sapfo, Lesbos. Mamička Božina Aratilovice. Základným zákonom je ústava, pravidlo 90, samery sa vlastní Karel Gott. Pokémon Japonsko. Táto rybička nie, táto nie. Táto nie, táto nie. Jedna. Druhá. Dve vyzerajú chyba.
Všezravec nie je všezravec, kotko. Ludovit 16. Trojuholník a takéto niečo. To otočím, bude to jediné miesto, kde je trojuholník. Dvakrát toľko bodov. Prezident, dve funkčné obdobia, 5x6 je 30, 6x4 je 24. Druhý prezident Beneš. Serena Venus. 63 alebo 60 presne, 60. Ten Bajaja 71. Česká republika 93. Lucie. Rozdiel šipka normálka, farba 1. Hodinky sú tam. Oblečenie rovnaké. To sú 3, to je druhé. A to vyzerá byť rovnako. Tu chýba dvere, 3. 3 som našiel. 3. Dobre. Svätého Víta. Ačko, Austria. Dávne stream 10. Šesnásť, 25, 3 na 3, 4 na 3, 5 na 3, 125, 229. Mis dobra nádej u Afriky. Čierna smrť, na Slovensku sa nevyrába Kia, Renault, Peugeot, Citroën. Renault, Peugeot, Citroën. A Renault sa nevyrába. 1 hodina 3600 sekúnd. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ešte 5 úloh. 2002. 1. Z druhej strany 2. 3. 4.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No, tu máme často chybu 1, 2, 3, 4, 4 a 3 je 7 a 2 je 9 a 1 je 10. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kržania a Gréci. Tri, jedna, jedna, tri, šestka. Remíza je pad. Smrek je najbežnejší druh stromu. Vynalezca žiarovky Edison, 5 rokov, Boží hod, infračervený port, šemík, 5, 10, 14, 18, 26, 35. 21 plus 14 je 35. Na pečine 6, 12, 18, 24, 32, 90, 32 je 96. 6, 12, 18, 18, 24. Počkaj, jak to rastie? 6, 12, to je dvojnásobok. 24 a dvojnásobok 24 je 48. Niečo tu blbnem. Takže ešte raz. Naraz o 6, naraz o 12, naraz o 18, naraz o 24, takže o 6, 30, 94. Nakoniec som to dokázal. Spokojnosť.